Ahoj všetci, tu je Lukáš a toto je nový HTC 10. Prvé dojmy z novej desiatky boli zmiešané, no čím dlhšie som ho držal v ruke, tým viac som ocenil hodiny a hodiny, ktoré museli ísť do jeho navrhnutia. Ide teda skôr o evolúciu ako dizajnu, tak aj softvéru. Všetko sa však ubralo tým správnym smerom a na telefóne preto nenájdete takmer nič, čo by bolo horšie ako u minuloročnej verzii. Toto všetko teda ponúka. Jednoznačne ide o telefón od HTC. Ponúka totiž kovovú jednoliatú konštrukciu. Všetko, na čo siahnete, bude teda sklo v podobe displeja alebo kov v podobe konštrukcie, do ktorej je zasadený. Sklo a kov sú akýmisi zvýrazneniami a možno až definíciami prémiovosti dnešných smartfónov. Samsung už pri Galaxy 6 stavil na sklo, HTC zas ukojí milovníkov kovu. V ruke pôsobí naozaj dobre, od celkového dojmu až po maličkosti, ako napríklad tlačidlá po stranách. Desiatka je premekaná však až do špiku kosti. Veľmi sa mi páči aj to, ako tlačidlá pôsobia, keď ich stlačíte. Je to základná vec, ktorú veľa výrobcov podceňuje. Pri desiatke sú pekne klikateľné. Tlačidlo na vypnutie a zapnutie má dokonca vrúbky, aby ste vedeli, že určite nestlačate nič iné. No a potom tu samozrejme máme skosené hrany na zadnej strane. Boky zariadenia sú ale stále rovné, vďaka čomu som zatiaľ nemal pocit, že by som telefón nevedel držať bezpečne. No a poďme sa pozrieť na prednú stranu. Tu tvorí krásny 5,2 palcový Quad HD Super LCD 5 displej. Hore nájdete 5 megapixelový predný fotoaparát s optickou stabilizáciou obrazu, dole zas domovské tlačidlo so snímačom otlačkou prstov s kapacitnými tlačidlami po bokoch. Vyzerá to teda veľmi štandardne. Displej je prekrytý sklom, ktoré je po bokoch mierne ohnuté a aj vďaka tomu pôsobí celkom prémiovo, a teda tak, ako by mal telefón v tejto cenovej hladine zaručene pôsobiť. Vnútro je nabité najnovšími komponentami. HTC 10 poháňa Snapdragon 820, 4GB RAM a 3000 mAh batéria. Tento rok nechýba ani rozšíriteľná pamäť v podobe microSD karty a nový USB-C konektor. No a keďže ide o vlajkovú loď HTC, možno sa pýtate, čo sa stalo so svetoznámymi stereo reproduktormi umiestnenými na prednej strane zariadenia. Pri HTC 10 ich už bohužiaľ nestretnete, no telefón aj tak ponúka niečo, čo HTC nazýva Boom Sound reproduktory. Na spodnej strane nájdete subwoofer pre nižšie frekvencie, slúchadlo pre telefonovanie za spôsoby ako tweeter pre vyššie frekvencie. Je to celkom elegantné a zaujímavé riešenie, ktoré ale neznie tak dobre ako v minuloročnej verzii. No a teraz fotoaparát, čo je niečo, s čím si HTC dlhú dobu nevedelo dať rady. Tento rok ho vybavili na papieri veľmi zdatným 12 megapixelovým senzorom s objektívom clonou f1.8. Čím nižšie číslo clony, tým lepšie. Nechýba mu ani optická stabilizácia obrazu a celkom veľké jednotlivé pixely určené pre zachytenie čo najviac svetla. Fotoaparát by mal byť celkom rýchly, na zadnej strane sa nachádza aj laser pre čo najrýchlejšie zaostrovanie a samozrejme nechýba ani rýchla aplikácia. Zatiaľ to vyzerá tak, že HTC odviedlo parádnu prácu. Predný fotoaparát dokáže snímať širokouhlé zábery a taktiež disponuje objektívom clonou f1.8. HTC v prípade predného fotoaparátu taktiež využil optickú stabilizáciu, aby vaše selfie boli čo najmenej rozmazané. Zaujímavá taktika, ktorá v praxi funguje výborne. To ale nie je všetko. Veľmi sa mi páči, čo HTC spravilo so softvérom poháňajúcim novú desiatku. Používateľské rozhranie oveľa viac pripomína čistý Android, či už animáciami, nastaveniami alebo rýchlosťou. Z čoho by si možno mali brať príklad aj ďalší výrobcovia, je spolupráca HTC a Google pri odstránení duplicitných a teda nepotrebných aplikácií. V HTC 10 nenájdete zbytočné aplikácie, ktoré by si naprogramovali sami, len aby ich mali pod vlastným označením. Najväčším expertom v tom, ako sa to nerobí, je Samsung. Ten má fakt 2 aplikácie pre všetko. 2 aplikácie pre e-mail, 2 aplikácie pre kalendár, 2 prehliadače, prehrávače hudby a filmov, 2 aplikácie proste pre všetko. V HTC 10 sa s tým nestretnete. Google totiž sprístupnil väčšinu svojich vlastných aplikácií v Google Play. HTC sa na ne pozrelo a použili všetky, ktoré mohli. Vďaka tomu je HTC 10 odľahčený tak, ako to len ide. Samozrejme, operátori stále môžu zasiahnuť a doinštalovať tam svoj balast. Tomu sa bohužiaľ neubránime.
Celkovo je to teda veľmi zaujímavá a kvalitná ponuka od HTC. Všetky jeho aspekty vrátane high-end slúchadiel, ktoré k nemu dostanete, otestujem pre plnú recenziu a uvidíme, či je to skutočne telefón, ktorý vytrhne HTC z nepriaznivej situácie. Ďakujem za pozretie a vidíme sa pri ďalšom videu.